Točí Matylka! Dneska sme si pripravili pre vás také vysvetlenie, že čo vlastne v tom Bigone robíme a prečo tí ľudia ku nám chodia už od roku 2006, čo už je teda celkom dlho, ak vieme počítať. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. V dispozícii máme vlastne viacero zariadení, ale máme kusy, ktoré sú ako predvádzacie modely, takzvané predvádzačky. To sú zariadenia, ktoré sú v podstate ako nové. Tuto vieme šetriť nejakých 10, 20 až 30% oproti novej cene. V zásade sa jedná o nový notebook, takže tých 200-300 eur bez problémov viete ušetriť. Potom tu máme zariadenia, ktoré sú repasované, to znamená, že už mal svojho používateľa, ale jedná sa o vysokú modelovú radu. Cena nového, hej, upozorňujem, 1400 eur. My sme tu vlastne na nejakej cene tretinovej. Čo je zaujímavé, že jedná sa o výkonný notebook so 16 GB RAM v celohliníkovom tele s Windowsom 11. Čo ešte poviem, že toto je vlastne v gold prevedení, veľmi dobrý stav, v podstate zlatý notebookčik. No a potom tu máme niečo také, čo je v kategórii silver. Ľudia sa toho niekedy boja. Má to nejaké ťukance alebo nejaké viditeľné škrábance. Firma tu mala nejaký štítok a bol proste tak silno nalepený, že dať ho dole znamenalo až trošku poškodiť tú farbu, ale jedná sa o veľmi kvalitné prevedenie, veľmi odolný notebook na cene, že menej ako 200 eur.